Ahojte, moji milí. Vítam vás na tomto vysielaní a hneď sa aj smejem, pretože ja už som sa nadýchovala, že začnem a v tom som si všimla, že to ešte nejde. Takže som sa tu sama na sebe smiala, že ako tu čakám, kým sa to konečne spustí. Vítam vás na tomto vysielaní, ktoré som si tak spontánne dnes vymyslela, že možno, že by vás zaujímala moja cesta, ako som sa vôbec dostala k liečeniu energiou. A ja som to teraz naštartovala tak, ako som to chcela naštartovať včera. Ale včera sa mi to nepodarilo. Tak ja dúfam, že to dnes funguje. A ja by som sa vás chcela ako prvé spýtať, že či ma dobre počuť. To je pre mňa najdôležitejšie, že či ten zvuk ide zo správneho mikrofónu. Ahoj Moni, ahoj, ahoj. Idem si to tu trošku nejako nastaviť, aby som lepšie videla tie komentáre. Moni, napíš mi, že či ma vidno, či ma počuť, či je všetko v poriadku, ako prvé. Je dôležité, aby odtiaľ to nešiel šum, keď takto spravím. Takže ak by to bolo, tak to musím prerušiť a pustiť sa do toho znova nejakým iným spôsobom. Takže to je pre mňa teraz také najhlavnejšie a ostatné potom prejdeme. Počujeme, vidíme? Super. Parádička, ďakujem Moni, ďakujem Gabi, ahojte, ahojte. Odkiaľ sa pozeráte? Prezraďte mi. Ja vás pozdravujem z môjho Hamburgu an der Donau. A je mestečko blízko Bratislavy, kde som teraz už zo pár rokov a snáď aj tie ďalšie roky doma a cítim sa tu veľmi, veľmi dobre a mám veľmi rada tú blízkosť k Slovensku. Ja som, uvidíte v tom mojom príbehu, ale ja som dlho žila pod Čechami, v podstate je to Horné Rakúsko, a postupne som sa nejako tak približovala stále k Slovensku bližšie a bližšie. Moni Brestovaný, to je kde? Približ mi to nejako. Stredné Slovensko, západné, východné, severné, povedz mi. Aha, Miriam, ahoj, ďakujem, ty pozeráš zo Zvolená, ty z Bratislavy, Eri, ahoj, ahoj. A super, super, parádička. Pozdravujem, Erika. Ahoj, tak postupne vám to teda ukazuje, že vysielam. Ja to teraz trošku naschvál naťahujem, lebo ten Facebook potrebuje chvíľku, kým vám ukáže, že vysielam. A preto vlastne to využívam na to, aby som sa dozvedela, že odkiaľ sa vôbec pozeráte. Takže západné Slovensko, pri Trnave. Ok, ja mám rodinu v Hlohovci. Tá je tiež pri Trnave. Ten Hlohovec, ne? Ten Hlohovec. Takže, jo, moji milí, ste zvedaví na tú moju cestu, ako som sa dostala k liečeniu. Ja som si normálne urobila poznámky. Urobila som si poznámky preto, lebo by som o tom vedela rozprávať hodiny a povedala som si, že to určite nechcem toľko hodín rozprávať. Všetky tie story, ktoré sa mi udiali v živote, alebo teda už aj len čo sa týka liečenia energiou. Takže vyslovene som si spravila poznámky, aby som sa nezamotala, pretože ja keď s týmito mojimi príbehmi začnem, tak som nezastaviteľná. Takže aby som sa ja sama zorganizovala, mám poznámky, ale samozrejme, že sa poteším, keď mi pomedzi to budete písať komentáre, keď mi dáte vašu spätnú väzbu a možno, že aj keď mi napíšete napríklad, že toto poznám, alebo nejaké vaše dojmy, alebo kde sa to možno, kde je to podobné napríklad vášmu životu, ten môj príbeh, kde sa niekde možno uvidíte v tom príbehu. Takže to by som sa veľmi potešila. Ako môj príbeh začal? Ja som už v podstate ešte pred mojou 20-kou som sa presťahovala do Rakúska a v podstate za mojim manželom a myslela som si, že budeme žiť vo Viedni, ale teda on bol narodený v Linci
a povedal, že on odtiaľ vlastne nechce ísť. Takže som žila v Linci, tam som si našla prácu v kancelárii a celkom rýchlo som sa dostala do jedného veľmi dobrého, vychýreného podniku, v ktorom chcel, ja to teraz tak nazvem, že polovica Lincu v ňom chcela pracovať, lebo bol veľmi dobrý podnik, bola to velikánska továreň, ktorá zamestnávala veľmi veľa ľudí a ja som tam teda začínala v kancelárii ako, poviem to, že pomocná kancelárska sila a potom som sa vypracovala vyššie a vyššie a mala som dočinenia s technikou, takže ja som bola v oddelení nákupu, kde sme boli spolu zodpovední, aby naše mašiny, ktoré sa vyrábali, mali celú hydrauliku, pneumatiku, kolesa, osy a čo s tým bolo spojené. To znamená, že som bola vo veľmi technickom svete. V podstate ja som potrebovala poznať tie súčiastky a samozrejme, že som potrebovala poznať systémy, s ktorými sme to nakupovali a kde to do tých mašín ide, kedy to treba a tak ďalej. Takže čisto v technike. No a aby to nebolo málo, tak moja o pár rokov mladšia sestra na Slovensku začala študovať Wirtschaftsinformatik, ekonómiu a informatiku. A ja som chodila na Slovensku málo, ale keď som sem išla, bol to víkend a Segra to študovala vlastne popri práci. A raz, keď som prišla, tak bola sobota a ona mala vyučovanie a povedala, že Tina, však poď so mnou na vyučko a potom pôjdeme von, alebo čo. Takže ja som s ňou išla do tej školy a ja som jej strašne závidela. Ja, že kokos, že ja som na Slovensku nešla na tú výšku a akože mi to tak bolo ľúto. A jak som prišla naspäť domov do Rakúska, tak som si začala pozerať, že aké sú možnosti štúdia. To boli vtedy, že neviem, ktorý rok to bol, ale ja som mala akurát počítač nejaký. Náš foter bol ajťák, takže my sme vyrastali s počítačmi, takže ako náhle sa dalo, ja som mala počítač, internet, ešte poriadne ani Windowsy nešli, asi tak. A v každom prípade ja som zistila, že v Rakúsku sa dá na univerzitu dostať len zapísaním sa. Takže idem do toho a zapísala som sa na štúdium technickej informatiky. Toto štúdium som robila popri práci, kde som to potrebovala vlastne sklbiť, lebo som tam musela zostať na plný úväzok, pretože mi kvázi nechceli dovoliť na polovičný úväzok. Ale vyšli mi v ústretí, že môžem teda si to tak zadeliť tie hodiny a počas dňa aj odísť na univerzitu, na prednášku a vrátiť sa do práce. Takže ja som to takto robila. A len pre ilustráciu, že som žila v technickom svete, v materiálnom svete a bolo mi dobre, vám poviem. Akože popri tom som možno chodila niekedy do fitka a nejak moc som neriešila niečo iné. A potom vlastne tá moja sestra, ktorá študovala tiež tú informatiku, tak prišla za mnou a hovorí, že neprišla za mnou niekde na internete, niekde cez nejakú správu, už akokoľvek sa to ku mne dostalo, tak hovorí, že naša mladšia sestra, ktorá je odo mňa o 14 rokov mladšia, s ktorou som v podstate nemala žiadny vzťah, lebo ja som odišla z domu, keď ona mala 4-5 rokov, tak mi Segra hovorí, že ona má nejaké halucinácie alebo vízie, alebo nevie presne, že čo to je. Ale keďže táto moja Segra, tá omenej mladšia, sa dala na cestu buddhizmu a meditovala veľa, tak povedala, že vieš čo, ale nám lama povedal, že tieto akoby vízie s týmito bytostiami, že to môže byť veľmi nebezpečné a ja si robím starosti o tú našu ďalšiu sestru. Tak túto správu som teda prijala a nevedela som, že čo s tým. A v tom období som bola poprosená kamoškou, aby som jej išla tlmočiť k jednej jasnovitke.
Takže ja som išla s tou kamoškou k tej jasnovitke ako tlmočníčka a som ich to tam prešla celá hodina, som poprekladala, čo potrebovali a ešte tam zostal nejak čas alebo čo a ja som využila príležitosť a spýtala som sa tej jasnovitky, že čo je s mojou tou najmladšou sestrou. A tá jasnovitka sa tak naladila a potom tak otvorila oči a hovorí, že veď ona je ako ja, že ona je médium. Je jasnovitka. A ja, že aha, že wow, že toto čo je, akože úplná halus. Už to, že som tam išla tlmočiť, pre mňa to bolo akože v pohode, však není pre mňa, ale potom táto správa a so mnou tak zarezonovala, že čo to je? A to bolo také moje prvé spojenie s tým, že ja som vedela vždy, že niečo je aj mimo nás, ale mne sa tým nechcelo zaoberať, nemala som prečo sa tým zaoberať. No ale teraz prišiel tento zlomový moment, že ja som sa spýtala, na tú našu Saška sa volá tá najmladšia, a tak som ju kontaktovala a začali sme sa o tom rozprávať. A veľmi ma to zaujímalo. A veľmi som chcela, aby ma to naučila. A teraz ona mi to tak popisovala, že no veď tam idem do astrálu a tam sa stretnem s týmito bytostiami a potom si niekde lietame a máme dobrodružstva tak. A ja som to začala akože robiť. Poprvé mi to išlo veľmi ľahko a po druhé som si to vymýšľala. Bol môj pocit. Pretože mi to išlo ľahko. A pretože som bola tak silne napojená na tú techniku, na moju myseľ, že ja som si vôbec neuvedomila, že ja to prežívam aj pocitovo. Ja som vtedy mala pocity nielenže zahrabané pod zemou a emócie, ale ja som ich mala ešte aj v truhlici, ktorá bola zamknutá, ešte bol aj zahodený kľúč. Takže ja a emócie a pocity bolo, že nie že 0 bodov, ale minus 100 bodov. Takže čisté rácio, čistá myseľ a všetko, čo sme so Saškou akoby riešili v tom astrále, tak ja som si to vymýšľala. A ona sa mi to furt snažila ako keby povedať, že veď sa sústreď, že napríklad ma učila prenos myšlienok a ja doteraz si to pamätám, že ona, že koko, že veď to stačí sa sústrediť a pošleš to, nie? A ja poprvé, že ako sa mám akože sústrediť, ako sa mám akože to poslať, vôbec som tomu nechápala. Tak ona sa teda snažila akože nejako mi to vysvetliť, lenže jej to išlo veľmi ťažko, pretože keďže ona tú vlohu, ktorú má každý z nás, nikdy nestratila, tak jej to išlo tak ľahko, že mne to nevedela vysvetliť. A tak ja som si furt myslela, že ja si to vymýšľam. Že to je jednoducho akože úplná blbosť. A nie, že blbosť, mňa to zaujímalo, ale ja som si to furt vlastne, čo sme my v tom astrále riešili, aké sme tam mali cesty, úplne že dobrodružstva, tak to bol pre mňa vymysel. Až do jedného bodu, kedy mi Saška na druhý deň, čo som niečo vymyslela, tak mi prerozprávala, čo som v tom astrále robila. Pretože ja som sa tam stretla s jej sprievodcami a tam došlo k nejakému prelinaniu, ja som potom niekde odišla, išla som nejakých iných svetov, tam som niečo riešila a ona mi to prerozprávala. A ja, že v tom momente som si povedala, že tak toto je halus. Toto je úplná halus. Ako ona môže vedieť, čo ja som si vymyslela? Dovtedy to bolo, len že som si to vymyslela. Ako to ona môže vedieť? No potom nastala taká ďalšia fáza, kedy som Sašku každý boží deň, môj milý, som ju trápila s tým, že som jej povedala, Saši, povedz mi, čo som včera robila v astrále. Povedz mi, čo som robila v astrále. A tak často a tak intenzívne som do nej dobiedzala, že sa mi jedného dňa stalo, že mi vynadal jej drak. Ale akože to bola tiež taká halus, lebo keby som to opísala mojimi minulými slovami, tak by som si povedala, že akoby vymyslela som si, že ten drak stojí predo mnou a nadáva mi. Ale to bol zrazu taký silný vnem, že mne bolo jasné, že to som si ja nevymyslela, lebo ja som nechcela, aby mi akože, že toto bolo niečo tak silné, že mi ten drak povedal, že tak a teraz ju už nechaj na pokoji, že už stačilo. A
A to už som teraz vedela, že OK, tak toto som si teraz 100% nevymyslela. Že to už ani nie je, že len moje nejaké halušky. No a vtedy, v tom období, sme už teda boli v spojení s týmto médium, vlastne v Linci. A mňa to potom zaujímalo, že čo ona robí. Ona mala inštitút vzdelávací, tá pani, a mala takže kurz channelingu. Tak ja som tam na ten kurz channelingu išla a naučili sme sa tam teda aj bezpečne, my sme to robili všelijako s tou Saškou, už len jak nám napadlo. Potom som zistila, že OK, tak tam treba dodržiavať určité pravidlá, ono to môže byť aj nebezpečné. A naučila som sa teda bezpečne spájať s tou sférou. Ale stále mi to akoby nedávalo zmysel, že ja tu mojou myslou, alebo ja som vlastne nemala tie zážitky, ako sa hovorí, to je out of body experience, že som vyliezala z môjho tela. Že ja som vlastne si bola vedomá aj tejto reality, aj tých iných realít. A mne to tak počase, sa mi to začalo zdať také zbytočné. Že tak ja tu lietam, niečo sa učím, akože je to úplne, že fantastické, že sú z toho brutál zaujímavé príbehy, ale aký to má zmysel? Čo s tým akože dosahujem, okrem toho, že som zaujímavá pred mojou sestrou, lebo s nikým iným sme sa o tom nerozprávali. Potom možno niekde na internete, keď začali nejaké blogy. A ja som si vtedy tú otázku sama sebe zodpovedala tak, že my sme mali skúsenosť, že sa ku nám dostali niektorí ľudia, ktorí potrebovali pomoc a my sme ich v tom astráli začali liečiť. A vtedy som si tak povedala, že tak podľa mňa to, že nám bolo toto dané, alebo že som sa nejakým štýlom akoby naučila s tou energiou pracovať a nejako sa na to napojiť a niektoré veci vidieť. Takže podľa mňa, ja som si pre seba stanovila to, že mne by dávalo zmysel, keby som vedela týmto pomáhať iným ľuďom. Keby som vedela liečiť iných ľudí a pomáhať im z ťažkých situácií, v ktorých sa nachádzajú. A vtedy ja som vedela, že tá naša učiteľka, to médium otvára 3-ročnú školu liečenia energiou, ale to bolo ešte tak nejak, sme vedeli, že sa to otvára nejak až o pol roka. A tak ja som medzi tým išla do Nemecka a urobila som si tam kurzy, volá sa to, že Jin Shinjutsu, prekladá sa to ako liečivé prúdenie. Je to taká japonská technika prikladania rúk, podobná akupresúre, len sa tam nestlačajú body. A vtedy som akoby mala taký pocit, že síce to s astrálom a s tou energiou až tak nemalo spoločné, neboli tam akoby tie veci, ako sme ich my riešili so Saškou, ale dávalo mi to akoby väčší zmysel, že toto je nejaký systém, s ktorým môžem pomôcť mojim nejakým klientom alebo ľuďom okolo mňa. A potom vlastne, ako som prešla tým kurzom channelingu, ako som prešla vlastne v Nemecku tými kurzami toho liečivého prúdenia, tak potom vlastne otvorila Gabi, to médium, otvorila ešte s 2 ďalšími. Oni boli v trojici, viedli tie kurzy, tak otvorili 3-ročnú školu liečenia energiou. A vtedy sme do tejto školy nastúpili aj s tou mojou sestrou, jasnovidnou. Ona vlastne dochádzala každý mesiac, 250-300 kilometrov išla a mali sme víkendovku niekde v Hornom Rakúsku a 3 roky sme sa takto učili rôzne techniky. A ja som si najprv myslela, že pre mňa to bude super veľa, lebo ja som sa to naučila ako len nejako. A myslela som si, že tej moje sestre to možno až tak veľa nedá. Ale predsa len, napriek tomu, že ona akoby od malička robila niektoré veci intuitívne, tak napriek tomu sa aj ona tam naučila veľmi veľa vecí. Pretože nemusela si prejsť náročnými nejakými atakmi iných energií. Ako jednu ťažkú situáciu sme riešili, ale to bolo ešte predtým, ako sme vstúpili do tej školy.
A vtedy sme už vedeli, že OK. Nie všetky energie sú nám naklonené, nie všetky energie sú pomáhajúce a treba vedieť s tým pracovať. To bolo jedno také silné uvedomenie. A druhé bolo, že napriek tomu, že my sme intuitívne, alebo Saška vedela intuitívne veľa vecí, ja som sa potom na to nejak napojila, že tiež som začala akoby, ja to nazvem zase, si vymýšľať, že ako sa dá ešte pomáhať. Takže sme robili veľa vecí intuitívne. Keď sme liečili, tak sme veľa vecí, už keď sme boli aj potom v tom vzdelávaní, tak sme povedali, že aha, tak toto sme robili a teraz vieme aspoň, ako sa to volá. A k tomu ale vždy prišiel nejaký dodatok. To bolo to úžasné, že my napriek tomu, že sme intuitívne prišli na veľa vecí, ako liečiť energiou, tak poprvé sme mali k tomu pomenovanie, po druhé sme mali k tomu systém a po tretie to bolo vždy nejaké rozšírenie tej našej techniky a získali sme nové pohľady na to. A v podstate toto bola taký môj hlavný začiatok, ako som sa k tomu dostala. Ja som nakoniec tú informatiku som študovala 5 rokov a po 5 rokoch keďže to som potrebovala aj pracovať, aj sa učiť a ja som vlastne v tej firme potom prešla do IT oddelenia a tam som tiež potrebovala sa učiť a programovať, tak už mi to bolo veľa a skoro som sa dostala do burnoutu, takže ja som potom tú školu nedokončila. Ale pomedzi to mi vlastne prišlo toto vzdelávanie a to ma tak pritiahlo, že sa to stalo akoby mojou novou cestou a mojim novým poslaním. A potom, ako sme prešli tou trojročnou školou, tak sa vlastne oni ponúkali ďalšie. Som bola 2 roky v škole kontemplácie, potom sme mali nejaké pôročné štúdium len kryštálov a energetická práca s kryštálmi. A veľmi veľa takých nadstavbových rôznych seminárov, kurzov. A potom sa stalo také, že vlastne som z toho Lincu odišla a zaujímalo ma veľmi, ako funguje ľudské podvedomie. Pretože ja som si celú dobu hovorila, že nie len to liečenie energiou, ale aj my, aj tí klienti, keď sa im nevyriešia tie lekcie, to, čo sme hovorili v seminári, tak oni si podvedome znova častokrát natiahnu znova tie isté situácie. Tak ja som sa dala do štúdia, chodila som na prednášky psychológie, 2 alebo 3 roky to bolo, potom som išla na 3-ročnú školu arteterapie, potom 2 roky NLP a potom ďalšie vzdelávania. Takže vlastne som to pospájala a stále som bola v kontakte vlastne s tou prácou s energiou. A zistila som, že toto je presne toto je tá cesta, ktorá je tá moja cesta. A ja som vyslovene akoby cítim, že tou mojou cestou je sprevádzať ľudí, dostať sa do tohto sveta, tej práce, energie. Ja keď som začala chodiť do tej školy liečenia energiou, tak môj vtedajší manžel tým absolútne nesúhlasil. A on bol veľmi v niektorých rozhodnutiach taký dominantný, tak som potrebovala si to úplne akoby usporiadať, aby to bolo OK, že tam chodím do tej školy. A tak ja som si nakoniec povedala, že ja v podstate od neho ani tú podporu nepotrebujem. Ja potrebujem, aby to akceptoval, že tam chodím a to sa potom aj udialo. A bola to úžasná skúsenosť, úžasný krok k tomu, kde ja som ani 10 rokov predtým alebo 5 rokov predtým by som nepovedala, že sa uberiem touto cestou. Takže dostala som sa po tých neviem koľkých rokoch už k tomu, že som vytvorila akoby vlastný systém, položený na tom, čo sme sa vlastne učili, čo mne sa veľmi, veľmi páčilo v tej škole liečenia energiou. Že my sme nerobili s nejakou špeciálnou energiou, ako to poznáte, ako reiki, keď viete, že máte tie zasvetenia a ďalšie nejaké. My sme robili s tými energiami, ktoré sú každému dostupné. Tým pádom to bolo neutrálne, tým pádom sme neboli energeticky napojení na žiadnych
guruov, ktorým tá energia išla, keď sme to liečenie používali a tak ďalej. Takže, a to sa mi veľmi páči, akoby ja som živým príkladom, že každý sa dokáže naučiť to liečenie energiou. A hlavne preto, že ja mám veľmi veľa skúseností, ako rôzne ľudia môžu vnímať tú energiu. A aká rôzna tá cesta je, že napriek tomu, že v tom výcviku napríklad vás budem učiť rôzne spôsoby, rôzne techniky, napríklad ako čistiť auru, ako čistiť priestory, ako zistiť, kde sú energetické blokády v tele, ako ich liečiť na viacerých úrovniach, čo sa robí, keď sú vyňaté orgány. Veľmi veľa ďalších techník, napríklad spolu aj s klientom, aby aj klient sa dostal sám k sebe a zistil, kde je jeho blokáda, aby ja vás naučím pracovať s klientovým podvedomím, aby aj on mal ten zážitok toho liečenia. Takže to ste si pozerali tú web stránku, že čo je obsahom tých jednotlivých modulov, tak je toho tam skutočne veľa. A ja, ako som to zažila a ako to vnímam, ako najlepšie bolo, že najlepšie som si zapamätala tie techniky, ktoré som hneď s niekým robila, hneď sme si to vyskúšali a hneď sme to robili, že raz som bola ako liečiteľ a raz som bola klient, minimálne raz. A vtedy mi to dávalo veľký zmysel a takto to budeme robiť aj v našom výcviku. Takže ja som sa tak rozkecala, že ja som si zabudla pozerať, že či mi niečo komentujete, alebo či sa len pozeráte. A som na seba hrdá, že som to teraz stihla do pol hodinky vám porozprávať tieto moje začiatky a túto moju cestu. A mi tak napadá, že sa vás pýtam, že či k tomu máte nejaké otázky, či vás niečo na tom zaujalo, alebo či ste možno v podobnej situácii, čo sa týka okolností, rácia a toho, ako ste možno si mysleli pred 5 rokmi, ako bude vyzerať váš svet a ako vyzerá teraz, že sa zaujímate, že ste boli na kurze o liečení energiou, že ste si to zakúsili, že čo to je, že vám to išlo, že máte tú skúsenosť a zbadali ste napríklad tú silu toho napojenia sa. A ja sa idem teraz pozrieť, ono mi to tak divne ukazuje aj neukazuje, že či mi komentujete alebo nie. Kto tu je? Ešte ste? Vidno ma? Takže akoby tie zlomové momenty, ktoré boli na tej mojej ceste, bolo, že tu som mala pri sebe niekoho, kto mi potvrdil, že tie moje vnemy nie len čistý výmysel, ale že tie moje vnemy sú skutočne nejaká energia, ktorá je dostupná a ku ktorej nemám prístup len ja, ale aj niekto iný. A ďalší taký zlomový moment pre mňa bol, keď som si uvedomila, že ako túto energiu využívať, že to liečenie energiou mi dáva veľmi veľký zmysel. Že nie len sa s ňou hrať, my sme robili všelijaké pokusy, že skúsiť nejakú telekinézu a pohybovať nejakými predmetmi. Mne sa to nepodarilo inak, ale v podstate sme išli po senzáciách. A tieto senzácie nie sú moja cesta. Ja som to zistila, že mne to aj nesedí. Bola som na nejakom takom seminári Matrix Energetics, alebo čo to bolo, a tam bola taká senzácia, že ľudia padali a my, čo sme boli už taká skupinka, tak sme len cítili energeticky, ako tí ľudia vlastne sa zhádzovali s tou energiou a nedávalo mi to veľký zmysel. Takže ja som pre seba zistila, že tieto senzácie nie sú moja cesta. Že moja cesta je, ja to poviem akože trošku tak, že obyčajné liečenie energiou.
obyčajná ľudská pomoc. Žiadne senzácie, žiadne trasenie, žiadne padanie zo stoličiek a hýbanie predmetmi a neviem čo. Ľudská pomoc. Takáto práca s energiou mne dáva zmysel a je pre mňa aj naplňajúca a toto poslanie chcem odovzdať ďalej. A idem pozrieť, že čo mi píšete. Nemám podporu v rodine. Áno, chápem, poznám to. Nemala som ani ja tú podporu a viem ti v tom pomôcť, ako to prekonať, ako cez to prejsť a aj ako komunikovať s tou rodinou, aby to prechádzalo v miery, aby to nevyčítali, alebo ako sa s tým vysporiadať, keď nie je tá podpora v rodine. Úplne ťa chápem. Moni píše, že ja som stále v sebe cítila, že mám v sebe vnútornú silu a ty si mi to potvrdila na seminári. Nádhera. Takže ty si to vlastne už cítila, že si to mala v sebe. To je úplne krásne. Super. Áno, a presne si to vystihla, že my každý tieto schopnosti v sebe máme, dokážeme ich otvoriť a teraz akoby ten môj prístup je, že vám ukážem, ako vstúpiť bezpečne do toho priestoru, ako bezpečne pracovať s tou energiou a zároveň, napriek tomu, že učím systémy, tak zároveň je tam veľmi veľká časť aj podpory vašej intuície. Pretože to je podobné, ako už sme mali na tom seminári, že vy si ten cieľ toho liečenia si potrebujete stanoviť sami. Ešte tento krok bol na seminári stanovený podľa toho, že čo vám klient povedal, alebo s čím ku vám klient príde. A vo výcviku pôjdeme ďalej, pôjdeme hlbšie, pôjdeme ešte inak. Takže ja som rada, že Moni, že si vstúpila a že sa do toho ponoríme ďalej. A viem, že to je možné sa to naučiť. Aha, presne toto som hľadala, pomáhať ľuďom týmto spôsobom. Teším sa na našu spoločnú cestu v kurze. Teším sa aj ja. Teším sa aj ja, že si vstúpila do výcviku, aj všetci, čo vstúpili. A ešte vstúpite. Ja som vlastne pôvodne mala, že do pondelka polnoci, teda toto, čo bola tá polnoc, že máte možnosť získať tie bonusy. Ale písali ste mi niektorí, že potrebujete sa ešte na to vyspať, že ste boli z toho v miernom strese, že potrebujete vyriešiť ešte iné veci a nemali ste čistú hlavu na to, aby ste sa rozhodli. Takže ja som sa rozhodla túto ponuku predĺžiť ešte do zajtrajška polnoci. Takže kľudne sa na to vyspite. Spýtajte sa vašich ochrancov, vašich sprievodcov jemnohmotných, vaše podvedomie, že či je to vaša cesta vstúpiť do toho výcviku a či je vaša cesta, aby som vás práve ja sprevádzala na tej ceste k liečiteľovi energiou. Možno, že nie som ja tá pravá pre všetkých. Takže pre mňa je to úplne OK, keď si poviete, že tvoj štýl vedenia mi nevyhovuje, idem k niekomu inému. Ale ak si poviete, že môj štýl vedenia vám vyhovuje, tak sa veľmi poteším, keď sa na výcviku uvidíme. To znamená, že ja som tie bonusy predĺžila do 19. do polnoci. To je, dneska je útorok, streda, do zajtra do polnoci ešte máte možnosť vstúpiť do výcviku s tým, že tam budete mať tie úžasné bonusy zdarma. Tie bonusy sú online kurz, technická základná výbava pre liečiteľov a e-book základy marketingu pre liečiteľov. Takže toto tam budete mať a všetky ostatné bonusy, ktoré máte k výcviku, tak máte na web stránke. A ak máte nejaké otázky, tak ma kľudne kontaktujte. A ak vám niečo napadá ešte, či už k tej mojej ceste, alebo už k hoci čomu, tak mi napíšte. A tí, čo máte kúpený mentoring, tak sa vidíme v piatok. Zoom link vám pošlem.
Toľko teda k tej mojej ceste k liečiteľstvu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu so mnou boli, že ste ma počúvali. Možno, že v niečom to bude pre vás inšpiratívne, alebo je. Môžete mi napísať nejaké vaše aha momenty, možno pre seba. A vidíme sa, počujeme sa už kdekoľvek. Moji milí, prajem vám krásny večer. Ahojte, ahojte. Teraz ešte musím prísť na to, kde to stopnem.